incredible. It's the best show. So we can actually see a lot of the lungs. Všetko sa mi tu odráža na hladine, vieš, a nie je vidno tú, tú vec, čo... Čo je tam na spodku také iné, vieš? Že je tak, keď dve farby, no. Aj vidíš, keď to vybuchne, tak je to také hneď. Nie, vybuchne.